tašku na zips budeme potrebovať 2 kusy látok. Musia byť v šírke, ako je náš zips. V mojom prípade je to 16 cm a dĺžka je 25 cm. Budeme ešte potrebovať nažehľovaciu výstuž, nažehľovací vlizelín, ktorý som ja už nažehlila na rubovú stranu tej vonkajšej strany tašky. Potrebujeme ešte stužky, jeden taký dlhší kus, zhruba nejakých 15 cm a dlhý kratší kus, zhruba 7-8 cm a krúžok na kľúče. Môžeme začať šiť. Najprv položíme zips v otvorenom stave na okraj látky, dole hlavou na vonkajšiu stranu tašky. Celé to podložíme podšívkou. Taký sendvič si spravíme. Podšívka a vrchná látka a zips pekne prišpendlíme na okraj a prešijeme v polovičke tej látky po celej dĺžke. Po prešití ešte okraj prejdeme cikcakom, aby sa nám látka nepárala. Nakoniec ešte prešijeme z vrchu, aby sa zips prišiel k podšívke. Zips na tejto jednej strane máme prišitý. Teraz si to celé zopakujeme na druhej kratšej strane. Prehneme zips v otvorenom stave na druhý okraj, krátky, a položíme dole hlavou na okraj. Takto pekne zašpendlíme a znova prešijeme, tak ako sme prešili prvú stranu, potom odcikcakujeme a prešijeme aj z vrchu. Tu už mám zips prišitý aj z druhej strany a taktiež som opracovala okraje, aby sa nepárali. Teraz to prevrátim na lícnu stranu. A musím ešte prišiť zips z vrchu, ale bude to trošku komplikovanejšie, lebo bude mi trošku zavadziať tá druhá strana. Takže si zips otvorím. A keď budem šiť, dávam si pozor, aby som si ten druhý okraj, ten spodný okraj neprišila. Tu ku koncu mám trošku sťažené podmienky. Musím si odstrániť tú druhú stranu z cesty pätky. Hotovo. Prišitý je aj druhý okraj. Zips máme prišitý na jednu kratšiu stranu aj na druhú, aj prešitý z vrchu. Prevrátime tašku dovnútra k podšívke. A nastavíme si tak, aby zips bol presne v polovičke a prešijeme po kratšej strane, tesne za zipsom. Keď sme to prešili, tak okraje aj opracujeme, aby sa nepárali.
Okraj sme prešili, aj sme ocikcakovali. Ostáva vám zašiť druhý koniec. Necháme zips otvorený, je to strašne dôležité, aby sa nám potom nestalo, že taštičku nevieme prevrátiť. Teraz taštičku sploštíme druhým smerom, čiže dáme zipsy na seba v otvorenom stave, dbáme o to, aby tieto okraje tu hore sedeli a sploštíme, aby sme vytvorili taký trojuholníček, taký 3D tvar. A teraz prešijeme tento druhý okraj kratší. Ale medzi látku umiestníme stužku aj s krúžkom. Najprv umiestním ten kratší, ktorý bude zvonka také uško tvoriť. Prehnem na polovičku a dám do tašky. Týmto spôsobom. A ten druhú dlhšiu stužku, na to navlečiem krúžok na kľúč. A prišijem dovnútra taštičky blízko od zipsu. Čiže jedna stužka bude robiť také uško zvonka a druhé uško bude vnútri aj s tým krúžkom na kľúč. Teraz to prešijem aj po tejto strane. Prešila som aj druhý kraj, ocikcakovala, krúžok so stužkou je prišitý zvnútra, druhý krúžok je zvonka. Teraz to môžeme prevrátiť a výrobok je hotový.